Zahájenie, ktoré som hral celý život zle a až teraz som sa naučil, kde je ten pes zakopaný. Čauky mňauky z Eva z Myšik a dnes vám ukážem jedno zaujímavé odpojenie, ktoré hrávam pomerne často, ale vôbec som si neuvedomil, že je tam takáto skrytá pastička. Ale ešte predtým, než sa na to pozrieme, nezabudnite dať odber tomuto kanálu, veľmi ma to poteší a zároveň nabije energiou pre ďalšie videá, ktoré budem môcť pre vás točiť. Poďme sa na to pozrieť. Je to taká v podstate niečo na spôsob talianskej hry za toho bieleho, jazdec na F6, strelec na C4, akože v zásade úplne všetko normálne. A teraz v podstate ten čierny hra je niečo také, že vyhodí pešiaka a tu je ten zámysel vlastne jednoduchý, že on síce vyzerá ako keby obetoval dočasne figuru, ale plán je taký, že zahrá teraz D5, dá vidličku, no a v prípade, ak napríklad ten strelec vyhodí, tak vlastne sa vymenia figury, ale tomu čiernemu povedzme zostane takáto dáma v centre šachovnice. Takže je to taká ako keby výmena, ten čierny zároveň má aj obidvoch strelcov už nachystaných ako keby do útoku, ale samozrejme po tom vyhodení jazdcom toho centrálneho pešiaka na E4, tuto, a to vždycky hrám, aj keď je to za bieleho alebo za čierneho, tu treba vložiť jednoduché strelecké rad F7 šach. To znamená, ja sa toho strelca alebo tej figury ako keby dobrovoľne vzdám, ale mám za to, že vlastne tomu čiernemu pokazíme ošádu, no a teraz vezmem toho jazdca. Potiaľ to, takúto pozíciu som hral 150 000 krát, akože, a možno aj vy určite, či už s bielými alebo s čiernymi. No a teraz ten čierny teda sa snaží pokračovať ďalej v nejakom vývine a on vlastne, jeho plán je možno spraviť nejakú umelú ošádu, potom kráľom niekde zacúvať a podobne. No a tu prichádza vlastne tá taká jednoduchá myšlienka, ktorú ja som si nikdy neuvedomil, lebo tu samozrejme ide také, že šach, to treba dať rozhodne. No a ten čierny kráľ teda akože z mojej skúsenosti najčastejšie ústupí práve na G8. Nechce sa tomu čiernemu ako keby ústupovať naspäť a plus tam nemá tú ošádu, ale teda rozhodne sa ísť na G8 s tým, že plán je možno nejaké H7, král H7 a potom vlastne tú väžu ako keby vyvinie. Čo je všetko OK, dám tie šípky preč, takže král ústupí. No a tu ako keby potom častokrát rozmýšľam, že vlastne ako ďalej nejak zosiliť útok a väčšinou teda som hral buď nejaký jazdec na E2 alebo aj C3, D4, strelec G5 a tak ďalej a tak ďalej, aby som rýchlo zapojil tie figury vlastne do útoku a využil to nešťastné také postavenie toho čierneho krála. Ale tu je jednoduchá myšlienka, ktorá je že úplne geniálna. Jazdec na G5 vlastne hneď pohroziť ako keby tým matom a vyzerá to, že je to ako keby blbosť, lebo vlastne môže nám čierny hneď vyhodiť jazdca, čo sa v podstate asi na 90% určite stane v tých partiách, že nám ho vezme. Hop, dáma krát G5, áno. A teraz príde jednoduché dáma D5, mat. Priznám sa, ja keď som toto videl, tak na to pozerám, že to nie je možné. Podobnú pozíciu som mal fakt veľa krát v rôznych bleskovkách a buletkách a podobne. A táto idea mi vôbec nenapadla, až kým som teda neuvidel túto partiu. A hovorím si, hneď sa to musím s vami podeliť, že takto jednoducho, alebo na takýto jednoduchý motív môžete aj vy prípadne partiu vyhrať. Ďakujem vám za pozornosť, budem rád za vaš odber tohto kanálu, za váš like alebo komentár, či túto takú ako keby taký ten trik obety toho jazdca poznáte. No a teším sa na vás pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.